Svadobní hostia. Som Renzo, po puberte. A ja som Walter, a tiež po puberte. To je super. Pri špeciálnom stole. Poznáte dobre nevestu a ženícha? Sedíme skoro pri záchodoch, takže sa poznáme dobre. Si spravia svoju vlastnú party. Dnes je náš deň. A čo, ak si sem dnes prišla kvôli niečomu inému? Rád som s tebou tancoval. Prečo ma nepoboskal? Stáva sa mi to často. Stôl číslo 19. V stredu o 22.35 na Jojke.